Primárnym osvetlením v mojej scéne bude HDR pozadie. Aktívne HDR si pridám tak, že v záložke World pri možnosti Surface si zvolím background. HDR pozadia som sťahoval zo stránky Polyheaven. Tu som si našiel vhodné pozadie, jeho verziu a jeho rozlíšenie. Potom stačilo zdarma pozadie stiahnuť. Rovnako aj na tejto stránke je potrebné sa na ňu zaregistrovať. Klikol som na žltú bodku pri vlastnosti Color a zvolil som Environment Texture. Otvoril som uložené pozadie a HDR mi úspešne pridalo. Hodnota Strength udáva, akou silou je scéna ovplyvnená svetlom z pozadia. Pre vytvorenie tieňov pridávam do scény svetelný zdroj, a to slnko. Jeho uhol a smerovanie nastavím tak, aby zodpovedal slnku v pozadí. Upravím mu intenzitu, aby nepresvedcoval scénu. Keďže materiál Emission nie je svetelný zdroj, to znamená, že nevytvára tiene ani odrazy, pridal som zvlášť každej lampe svetelný zdroj. Pridal som Area Light, ktorý som neskôr zmenil na Point Light, pretože som nebol spokojný s jeho vlastnosťami. Zdroj svetla som vložil dovnútra objektu a pre materiál s emissionom som vlastnosť Blend Mode zmenil na Alpha Blend. Keďže potrebujem docieliť, aby svetlo unikalo cez materiál s emissionom von, zmenil som ešte Shadow Mode na None. Pre úpravu vrhaného tieňa som menil vlastnosť Radius. Toto svetlo som následne duplikoval a vkladal do každej jednej z lámp. Pre lepšiu organizáciu som týmto svetlám vytvoril novú kolekciu. Posledné prišli na rad reflektory auta. Tie som vytvoril pridaním spotlightu. Spotlight som natočil na správny smer a zmenil som jeho silu a farbu. Upravoval som ešte jeho veľkosť, radius a blend. Potom som si svetlo reflektora natočil a zduplikoval. Pozor, spravil som chybu. Počas kopírovania som si tam zabudol jeden duplikát, ktorý mi potom sťažil prácu. Ako môžete vidieť, svetlá som sa snažil spojiť, čo však nie je možné. Ďalším krokom bolo sparentovať svetlá s karosériou.
Keďže som ich nemohol spojiť, musel som ich sparentovať každé zvlášť. Po vyselektovaní svetla a karosérie som stlačil klávesovú skratku Ctrl+P a zvolil možnosť Object. Tu som si už všimol duplikátu a prebytočné svetlo som odstránil. Keďže som nechcel, aby mi pri ďalšej práci tieto svetlá zavádzali v scéne, skryl som ich klávesovou skratkou H. Ďakujem za sledovanie.